Moja mama niečo chystá. Lila je v nebezpečenstve, musíme ju nájsť. Lila! Milujem ťa, nikdy ťa neopustím. Milujem ťa, Lila. A ja teba aj, Mira. Keď mi tvoje oči sneli tak úprimne. Zaman dursun, bu yol uzun, ah kalbim peşinden koşsun, zamansız boşlukta. Kör kuyularda kalbim ağlar, sesini kimse duymaz, ışığı sana varmaz sandım aşkımın. Beni gör, beni kalbine sakla, engin yalnızlığında, her kaybolduğunda, boşlukta. Okamžite od nej preč ruky. Lila, si v poriadku? Stalo sa ti niečo? Emir, ty si ma prišla zachrániť. Prečo si to urobil? Tvoja mama ma vyučila. Moja mama poslala tých mužov, chcela ti zjať tú knihu. Prečo mňa tu nie si v bezpečí? Už sa nemusíš bať, Lejla. Kým som s tebou, nikto na svete ti Moja matka ťa chcela zničiť. Chcela by mázať všetko, čo sa stalo. Ale ja som na tvojej strane. Ver mi. Emira, celé roky som si myslela, že si rovnaký ako ona. Že si na mňa zabudol. Bolo jedno, čo sa stalo s mojim otcom. Každú noc som plakala a nenávidela tvoje meno. Ale tvoje oči neklamú. Ty máš dobré srdce, Emil. Nikdy som na teba nezabudol. Lejla, každý deň si mi chýbala. Záleží mi na tebe. Ja som neznamený vlastný život. Milujem ťa, Emil.
Keď môj vlastný syn ma zrazil kvôli nej, dal sa dokopy. Myslia si, že ma porazil? Hlupáci. Leila vie príliš veľa. Tak nech nesmie uzrieť svetlo sveta. Postarajte sa o to. Leila sa nesmie dožiť zajtrajšieho rána. Musí to vyzerať ako nehoda.